2. marec 2016 sa do novodobej histórie Holíča zapíše ako mimoriadne významný dátum. V tento deň bol v rámci obnovy národnej kultúrnej pamiatky Holícky zámok odovzdaný do užívania zrekonštruovaný objekt tzv. Tabačiarne. Na slavnostnom podujatí z renovovaných priestoroch sa zišlo takmer 200 účastníkov. V úvodnom príhovore ich privítala Hana Galková, vedúca oddelenia kultúry a športu, ktoré slávnosť pripravilo. Pozvanie mesta Holíč prijali okrem iných predseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Pellegrini, poslankyne parlamentu Viera Kučerová a Renáta Zmajkovičová, ich parlamentní kolegovia Peter Náhlik a Augustín Hambálek, ako aj místostarosta partnerského mesta Hodonín Jiří Janda. Ako okrem iného zaznelo v príhovore primátora Zdenka Čambala, rekonštrukcia objektu tabačiarne znamená naplnenie ďalšieho významného kroku k postupnej obnove tejto našej národnej kultúrnej pamiatky. Tak ako som povedal v tom príhovore, v tom 2006 roku do volie primátorských som išiel s témou, okrem iného, Holícky zámok. Lebo myslím si, že Holícky zámok je Holíč a Holíč to je vždycky hlavne Holícky zámok. A vtedy som si uvedomoval pred tými 10 rokmi, že toto je to, ktoré nám tu môže vytvárať lepšie podmienky pre život v meste. To zvyšovanie kvality života u nás. Každé jedno mesto, väčšie či menšie, má nejakú svoju dominantu, má nejaký svoj priestor kultúrno-spoločenský alebo športový, ktorý robí ten priestor tým priestorom. Ano? U nás je to jednoznačne Holícky zámek a jeho areál. Určite som mal zo začiatku nejaké iné predstavy. Chcel som robiť ten hlavný objekt, ale bol som vyvedený z toho svojho omylu, ja sa priznám, že som určité veci vtedy nedomyslel. A keď som sa začal baviť s odborníkmi, s bývalým projektantom, pánom Luptákom, ktorý už dneska nie je medzi nami, áno, a tí mi vysvetlili, pán primátor, najprv musíte začať tie ostatné objekty a to bude to hlavné sústo, si nechajte až nakoniec. Áno, a bola to svätá pravda. Preto sme riešili depozit, preto sme riešili druhý depozit, ktorý využívame taktiež, aj keď nie je plnohodnotný ako ten, kde je vináreň zámocká. No a ten priestor, keď som videl, keď som sem vliezol a potom vliezli aj poslanci, áno, a to nehovorím o depozite, prvýkrát spadla sánka nielen im, ale aj mne, keď som vliezol do depozitu a druhýkrát, keď som vliezol sem. A videl som ten potenciál, ktorý poskytuje tento priestor bývalej tabačiárne. A ten náš nešťastný kultúrny dom, kde už sme vyše 20 rokov v súdnom spore, s rímskokatolíckou cirkvou alebo bratislavskou arcidiecézou, áno, ma iba presvedčil o tom, že to bol správny krok a že toto tu dnes je vynikajúci priestor, vynikajúci objekt, ktorý nám plnohodnotne alternuje a nahradí už dnes absolútne nevyhovujúci kultúrny dom. Rekonštrukciou tzv. Tabačiarne vzniklo v tomto objekte kultúrno-osvetové centrum. S kapacitou až 300 miest bude slúžiť širokej verejnosti. Toto je objekt, ktorý poskytuje možnosti kultúrneho, spoločenského vyžitia, poriadania kongresov, mestských zastupiteľstiev, sobášnu miestnosť alternuje a mnoho iných a iných. Je to proste variabilné a maximálne multifunkčné. Áno? Tým, jak sa tu pred tými 10 rokmi naštartoval a dostal ten spoločenský život holícky, áno, že to bol len dobrý krok a reakcie občanov mi dávajú za pravdu. Samozrejme sú aj negatívne, len zámek a nič druhé. Áno, len vážený, treba si vyhodnotiť situáciu, že sa nachádzame v neopakovateľnom období. A to neopakovateľné obdobie finančné je v tom, že ten strategický rámec 2007-13, alebo teraz, ktorý sa odštartoval minulom roku 2014-20, aj keď bol minulý rok 15, ale boli eurovoľby a tak ďalej, čiže on sa vlastne ten celý proces odštartoval až minulý rok, nás núti
aby sme na to reagovali. A všetko to, ktoré parciálne veci robíme, či už to budú chodníky niekde na Mirkane Špora, ulice Zámocká, Rúžová, neskôr Šifelová, áno, tie musíme robiť len z vlastných zdrojov. Na to eurofondy alebo iné finančné mechanizmy nie sú. Takže my musíme reagovať na to, aby sme mohli zdvihnúť tie finančné prostriedky, ktoré sú v dispozícii, ako sa povie zo zeme, a toto bol jeden z nich. Tie finančné prostriedky, ktoré za tých 10 rokov, hlavne z tých finančných mechanizmov Európskej únie, norských mechanizmov a tak ďalej, ktoré sem pritiekli, hovoria za všetko. V mene pôvodných majiteľov Holíckeho zámku prišiel prítomných pozdraviť cisársky pár Mária Terézia s manželom Františkom Štefanom Lotrinským. O to večer, že terajší holíčský radní i meštení pokorní vzorní obrovské premileného síla korony cisárskej usilujú, aby znova vytajšie svoje sláve zažili. Za prítomnosti oboch historických osobností primátor spolu s dvojicou hostí slávnostným prestrihnutím pásky oficiálne odovzdal zrekonštruovaný objekt do užívania. Po krátkom príhovore priestory objektu posvetil páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Program slávnostného podujatia spestril svojím vystúpením operný spevák a solista Slovenského národného divadla Ivan Ožvát. Po skončení oficiálnej časti si prítomní mohli poprezerať zrekonštruované priestory novootvoreného objektu. Keď som stála na pódiu a pozerala sa na všetkých tých ľudí a holíčanov, tak som si povedala tak v duchu, že je to úspech nás všetkých. Nás všetkých spoločne holíčanov a myslím si, že si to po tých rokoch zaslúžime. Že jednak to dedičstvo, ktoré nám tu zanechali naši predkovia, a že sme si ho dokážeme tak postupne obnovovať a rekonštruovať a že bude slúžiť nám všetkým aj našim deťom do budúcna, môže nás len všetkých spoločne tešiť. Ja som veľmi rada, že som mohla dnes byť pri tomto slávnostnom otvorení, pretože tento objekt poznám ešte spred niekoľkých rokov, keď bol skutočne vo veľmi dezolátnom stave a pamätám si, ako sme raz, keď mi to ukazoval pán primátor, hovoril tú svoju myšlienku a ten sen, čo by chcel vlastne vôbec s Holíckym zámkom urobiť a ako by ho chcel zrekonštruovať. A ja som to napísala aj do pamätnej knihy, že dnešné slávnostné otvorenie je vlastne výsledkom toho, keď sny sa stávajú skutočnosťou. Ale nestali by sa vtedy, keby človek a ľudia, ktorí sú vo funkciách, nebrali funkciu a svoju prácu ako povinnosť, ale berú ako lásku a vášeň práci, ale hlavne zodpovednosť za kultúrne dedičstvo a zodpovednosť za občanov, ktorí mu dali mandát. A dnešný výsledok je toho, lebo tento signál z rekonštruovanej tabačiarne je nielen hrdosťou Holíča, hrdosťou Trnavského samosprávneho kraja, ale aj hrdosťou celého Slovenska. Práce na rekonštrukcii objektu tabačiarne boli realizované v rámci projektu Rekonštrukciou NKP podporujeme rozvoj kultúrno-poznávacieho cestovného ruchu v regióne, objekt číslo 2, tabačiareň, zámok Holíč. Tento projekt bol spolufinancovaný Európskou úniou vo výške 85% z Európskeho fondu regionálneho rozvoja a vo výške 10% zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Vo vyhlásenej súťaži na dodávateľa bola úspešná spoločnosť Hunt BA, akciová spoločnosť Bratislava, ktorá rekonštrukciu zrealizovala. Interiéry navrhol akadémik architekt Jozef Zamboj. Hlavne som sa nehal motivovať históriou, to znamená, že táto budova je zaradená ako hospodárska budova, čiže ten interiér je riešený v takom minimalistickom štýle, ktorý dotvára vlastne význam tohoto objektu. Vy ste určite pri spracovaní návrhu pri realizácii komunikovali s investorom, teda s mestom Holíč. Bolo ťažké zosúladiť vaše predstavy s predstavami, povedzme, vedenia mesta Holíč? Myslím si, že sme sa zhodli v niektorých veciach a to hlavne v tom účele a zameraní tohoto priestoru ako multifunkčného s variabilitou a s možnosťou takej zmeny využitia toho priestoru na rôzne akcie. A dotvorenie, čo sa týka toho dizajnu, tak tam sme sa takisto zhodli, že som to riešil v takom minimalistickom štýle, aby vynikla architektúra tejto historickej budovy. S pamiatkármi a s reštaurátormi som sa zhodol v tomto myslení a takisto som nakoniec aj určité veci si dokázal presadiť
a myslím, že ten priestor zodpovedá tomu riešeniu. Hej. Toto není významovo historická budova, jak je zámok. Čiže vlastne preto je to riešené v tomto zámysle. A to sa nám podarilo. Počas rekonštrukcie tabačiarne vykonávali priebežne odborný dohľad nad realizáciou pracovníci Krajského pamiatkového úradu Trnava. V rámci komunikácie s investorom predovšetkým spresňovali detaily stavby z hľadiska pamiatkovej ochrany. Ja som v prvom rade veľmi rada, že vôbec sa podarilo obnoviť niečo z týchto krásnych historických objektov Holičského zámku. To, že je to ako prvá tabačiareň a nie je to kaštiel, môže byť mínusom, ale plusom je, že vôbec sa začalo a ja dúfam, že sa bude v tomto pokračovať. Bolo náročné zladenie tých predstav investora a to rúfam si povedať dosť niekedy aj náročných tvrdých podmienok pamiatkárov? No samozrejme, to vždy býva, začína to už pri projekte, keď sa vlastne tie vízie a tie zámery dávajú dohromady a vtedy už vlastne začínajú také rôzne názory, ale myslím si, že sme to zladili a že vyšiel z toho celkom pekný objekt. Rekonštrukcia objektu tzv. Tabačiarne je ďalším, nie však posledným krokom k realizácii obnovy Holíckeho zámku a prilahlého areálu. Doriešíme a dobudujeme v priebehu mesiaca apríl-máj ten spadlý bastión a potom z tých vlastných zdrojov musíme reagovať na požiadavky občanov v meste, to znamená dopravnú infraštruktúru, ako som spomínal, chodníky a cesty. Máme nachystané v zásobníku aktivít projektové dokumentácie, či už je to na bývalú koniareň, to je momentálne priorita číslo 1, áno, ďalej máme v zásobníku nachystané dobudovanie bylinkovej záhrady smerom do toho zámockého rybníka. A samozrejme aj revitalizácia bývalého kovotvaru Holíckej píly, kde by v budúcnosti malo byť to dnes v meste chýbajúce kúpalisko. V súvislosti s obnovou Holíckeho zámku zostáva otvorená otázka dvoch návštevnícky atraktívnych priestorov, Čínskej sály a Zámockej kaplnky. Samozrejme, je to zase len ozdrojov. Zámocká kaplnka, jej rekonštrukcia a revitalizácia je plus minus okolo 600-700 tisíc eur. A Čínska sála niečo podobné, áno. Ale je to niečo vytrhnuté z kontextu. Proste aj ten priestor veľký najprv musíme asi riešiť nejak v nejakých väčších segmentoch, to znamená podlažných, lebo len zrekonštruovať zámocku kaplnka, povedzme, tam nie je problém. Ale tá čínska sála aj spolu s tými tapetami, ktoré sú uložené v tom ceosklade na starej škole, na Bernolákovej, potrebujú svoju nejakú vlhkosť, svoju teplotu. Je tam veľmi veľa kritérií a podmienok, ktoré musíme splniť, aby neprišlo k ďalšiemu poškodzovaniu. A samotná reparácia tých tapiet, áno, ďakujem za pomoc, vychádza tiež okolo nejakých 500-600 tisíc eur. Takže to sú len také informácie, aby ich divák mal, že v jakých číslach sa nachádzame a že nie je to len také jednoduché získať, aj pokiaľ sa aj získajú, povedzme, jak som už povedal, prostriedky na tú čínsku sálu, je to podmienené inými aspektami, ktoré tiež musíme naplniť. Predseda parlamentu Peter Pellegrini i poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová v príhovoroch počas oficiálnej časti ocenili, že rekonštrukciou tabačiarne sa podarilo po dlhých rokoch obnoviť túto časť Holíckeho zámku a vybudovať tu centrum kultúrno-spoločenského diania mesta. Spolu s nimi zaželajme novému kultúrnemu stánku veľa návštevníkov i veľa kultúrnych a spoločenských udalostí.